Ahojte, vítam vás pri novom videu z hry DLS26. Po dlhšej dobe som späť v tejto hre, teraz dlhšiu dobu som túto hru nevydával, ale zase začnem. Samozrejme podľa toho, ako budem mať čas, lebo dostávam aj veľa úlohy, ale teraz idú prázdniny, takže teraz budem mať viacej času na natáčanie, aj na vlastne tvorbu videí. Prvý zápas tu tej Getafe, tak som zvedavý. A teraz mi pribudlo dosť odoberateľov, mám ich 26, čo samozrejme hlavne kvôli shortsom, takže to ma teší. A dúfam, že aj na tomto videu bude veľa sliadnutí lajkov, takže dúfam. Medzi tým sa nám tu pomaly začína zápas. Dobre, máme výkop. Áno, dobre. Tak to super, samozrejme pokúsim sa proti Getafe vyhrať. Takže bude to určite silný súper. Ale môj tým je tiež silný, tiež vieme hrať. Takže určite ma to teší. Máme tu prvú veľkú šancu. Ale toto bolo dobre. A ešte, tu nabiehame, áno. A čo offside? No ukáž, kde tu bol offside? Čo tam, ale veď, áno, tam až celkom sa čerov stal. No nie sa nám dobre tento zápas. Samozrejme dobre je, že neprehrávame. Hneď od prvej minúty, ale no dobre, máme vhadzovanie. Takto. Dobre, tuto si nabehnem a potom vlastne tak na konci tohto videa chcem tak urobiť teraz, že odohrám iba jeden zápas a vlastne na konci videa by som vám ukázal tréning, aj keď viem, že to nejako nepodporuje skilly tých hráčov, ale medzi tým tu útočím a brankár to zachytil, neverím tomu. No, kde som skončil? Že áno, že to nejako nepodporuje skilly tých hráčov, ale aspoň vám ukážem, toto bolo drop ball. Dobre, no, áno, dobre, mám tú loptu. Samozrejme, vždy kopnúť ten gól ako prvý, lebo vtedy potom máme väčšie sebavedomie aj hráči a gól 0-1. Trošku som zavodol v čase, nevadí, Mihajlo Ivanovič. Krásne. A Ivanovičovým gólom vedieme 0-1 nad Getafe. Super. A samozrejme, že chcel by som ukázať ten tréning, nejaké moje finty, ktoré ja mám rád, rád využívam, keď to ide, lebo nie vždycky ich super dovolí, ale keď ich už dovolí, tak ich rád využijem. Takže tak, dobre, men si tým máme vhadzovanie. Toto čo bolo? No nič. Dobre. Takto. A, áno. Toto ako mohol na bránu? Ešte k tomu Ivanovič. Neverím tomu. Dobre, za chvíľu tu máme polčas, 3 minútky. Uvidíme, koľko dá pán rozsudca navyše. Ale zatiaľ mi tento prvý počas vyhovuje, 1 minúta navyše. Zatiaľ mi tento prvý počas vyhovuje. Dobre, máme loptu. A polčas. Super. Samozrejme, nezabudnite dať like a odber so zvončekom. Nič vás to nestojí a mňa to neskutočne podporí. Budete odo mňa dostávať nové videá. A ako hovorím, nič to nestojí, je to úplne zadarmo, mňa to neskutočne podporí. A hlavne teraz chcem ataknúť tých 30 odoberateľov, lebo už ich mám 26, tak ešte 4 by som potreboval dostať a potom budem mať 30. A na to, aby som mohol robiť živé vysielanie, samozrejme potrebujem 50. Čo už nechýba mi k tomu veľa, takže sa teším. Potom určite budem robiť aj živé vysielania. A, dobre. Tu som si prihrával s brankárom. A pozor. Nie. Zober mu loptu, No. Pozor.
Dobre, ale z tohto nič nebude. Našťastie, chvála Bohu. Dobre, super. Z brankára to neprihrám.